očku. Jasné, teraz sa robíš, ty kokot. Jebo. Bože, to je kokot. A chod do piči s tým svetlom pojebaným kokot, ak ma slzí mi oko do piči z toho. Ježiš, ty je to dochrchlaj tu kokot, zabuď! Vystup! Zabuď auto, daj tam oného, nafúkni tam oného do piči zajaca, idem. Čo? Kokot, pukol nám šofér! Podľa mňa oné, Ďuri, dajme tam už autopilota do piči. To ani Kid Reader nestíha na toto auto do piči. Tento odmrazovanie dozadu, lebo... Počkaj, veď dáme si piknik vlastne aj. Ale choď do piči, ti hovorím kokot. Furt svieti do oka, do boha. Zavrem oko, teraz môžeš do piči. No, to je jebo, bože. Choď do piči, kurva, nič nevidím. Musím ho navigovať, lebo on kokot je. Teraz poje zase rovno by išiel do piči a tam nič není. Stromčeky by sme zbúrali. Doprava. Však dobre. No, by si jebal zase im tam rovno. Ale chodí do piči, nevidím ani kokot. Toto je ako Kevin z Lunerbergu, táto dedina, do piči. Emil. Či Emil z Lunerbergu. Kevin! To je kokoček, Kevin! To je jedno, ale je to... Áno, boha, to je čo za auto? No to keby mám, tak jebnem. Mám piči, končím. Rovno. Kde sa to ide? Tu zastav, odfotíme akože Amsterdam, ty kokové, to isté. To isté, aha. Akurát aha, ešte Monday, Friday. Po anglicky. Ne, zastaň tu. Niekde zastávka bude, to isté. No. Už podľa mňa ďalej nemusíme ísť. Ten kríž odfotím do piči, že takto sa chodí von. Kokot, ja neviem, čo spôsobili šoférovať. Si nespôsobili už od malička, ako si sa narodil. Nie, že šoférovať. Že to bola chyba, ty kokot, že ťa porodila tá mama. Čo je? Vystup. Podporný si. Posledných 20 km vystup si. Čo pôjdeš, bezo mňa by si nebol tu. Vystup si. Tu by si nebol bezo mňa. Tam by si blúdil, dookola by si chodil furt. Teraz